vstříc k pátečnímu utkání? Tak myslím, že po zápase s Brnom by sme tam chceli určite uspieť, priviesť 3 body. Bohužiaľ s Brnom sme tiež chceli vyhrať a aby ostali body doma a bohužiaľ sa nepodarilo. No, tak budeme to musieť odčiniť v Liberci. Na koho si dát z libereckého mužstva největší pozor? Tak Liberec, vieme, že hrali v európskych súťažiach, tak myslím si, že ako celok mužstvo si myslím, že budú veľmi silní, takže myslím, že my tiež ako kolektívne a celkovo by sme to mali zvládnuť. V Liberci hraje hodně slovenských hráčů, znáš se s někým osobně? Tak vyrastal som v podstate s Lukášom Hrošom v Nitre a v podstate aj s Lubošom Kolárom, ktorý tam nastupuje. A v podstate viac menej sa tam poznám s viacerými. Poznám konkrétne aj trénera Slováka, ktorý mám v reprezentácii do 21 rokov, takže to mužstvo viac menej poznám možno nejakú polovicu osobne. A jak tobě se konkrétně hraje na libereckém stadioně, jeden z nejhezčích stadionů v lize asi? To je pravda, tak v Liberci tie štadióny sú viac menej nejaké rovnaké, ani tie štadióny tak nevnímam, skôr sa sústredím na tú hru, aby po tom konci zápasu bol ten výsledok dobrý.